OK, tak prečo sa toto video volá Minecraft končí? Nevolá, ale aj tak. No ako ste si mohli všimnúť, Minecraft hrá každým rokom menej a menej ľudí. Namiesto Minecraftu sú už populárnejšie hry ako Roblox alebo Brawl Stars. A dá sa povedať, že na Minecraft pomaly ľudia zabúdajú a prestávajú hrať. Ale ja medzi nimi nie som. Minecraft je celé moje detstvo a ja na ňo len tak nezabudnem. A aj vy si určite ešte pamätáte, ako ste našli svoj prvý diamant, alebo ako ste si postavili svoj prvý dom, ešte ten zelený, alebo ako ste utekali pred mobmi a bali ste sa ich ako FNAFka. Neviem ako vy, ale ja si to pamätám, lebo vtedy nájsť diamant bolo ako keď teraz dostaneš nový iPhone. Nie. Vtedy vám bolo jedno, či máte originálny Minecraft alebo len to launcher. A v škole vás obdivovali, lebo ste nejaký Minecraft mali. Bolo vám jedno, či máte originálne alebo free stiahnuté verziu od svojho staršieho brata. Pamätáte si na to? No bohužiaľ je to tak, Minecraft potrebuje zachrániť. Moji prví youtuberi, ktorých som sledoval, boli Ment, Gamer, Gogo a neskôr aj Anioli. A vtedy som objavila ich Minecraftové videá, pozerala som ich, učila som sa nejaké lifehacky, mody a redstone veci, ktoré doteraz neovládam. Všetci viete, čo je Minecraft, ale poďme sa presunúť na podrobnejšie informácie. Minecraft je sandboxová videohra vyvíjaná spoločnosťami Mojang Studios a Minecraft Studios. Hru vytvoril Marcus Notch v programovacom jazyku Java a vo verzii alfa ju vydali pre osobné počítače v roku 2009. Hra bola ale oficiálne vydaná v novembri 2011. Minecraft bol odtedy rozšírený na viaceré platformy a stal sa najpredávanejšou videohrou všetkých čias s 200 miliónmi predaných kópií na všetkých platformách a 126 miliónmi aktívnych používateľov. Akože to je dosť veľké číslo, nemyslíte? A aj keď hrá Minecraft stále menej a menej ľudí, stále sú tu youtuberi, ktorí tento Minecraft chcú zachrániť. A nie len youtuberi, určite ste aj vy jeden z tých, ktorí chcú Minecraft zachrániť. Ako dopadne vlastne Minecraft? Nikto nevie, ako Minecraft dopadne naozaj, ale všetci dúfajú, že nedopadne ako jedna z tých zabudnutých hier, ktoré už nikto nehrá. A väčšina z vás má určite na Minecraft rovnako dobré spomienky ako ja a tiež chce, aby sa tá naša hra znovu spopularizovala a nezanikla. Tak toto je môj názor. Čo si o tom myslíte vy? Určite mi to napíšte do komentárov a ako by sa podľa vás malo zachrániť Minecraft?